Čaute, víte nového videa. Dneska budeme sa rozprávať o ďalšom videu, ale chcem len pripomenúť, na tom ďalšom videu nebude vidieť kamera ako je toto video, ale bude to tak ako na YouTube štorstke, bo tie videá sme chceli dať do shortov. Takže môžeme ísť na to. Ideme na to. Takže ďalšie videjko, máme natočené, dnes si budeme takže preto toto videjko bude trošku staršie, bo to sme tedy natočili 3 videá za ten deň, keď som takže preto bude to dnešné video a mám takú otázku, prečo nepozerám moje video. Ja sa snažím to aj najkrajšie editovať, ale proste vy sa na to vyprcnete to pozerať. Boj, no to mi vysvetlíte. Čo? Čo? Pozerajte video, prosím. Je to najlepšie na svete pre mňa. Dávajte aj odperí, aj na Bruno, Podhorec, Ferites, aj na Husfux, aj na Triky Futbal 2, aj na Futbal na Challenge, aj na náš účet. 6667. Takže, a ešte vám chcem povednúť, na tom videu uvidíte prvý crash. A to bol veľmi hnusný crash, akože veľmi hnusný crash. Motherfucker skryvalo Lego. Chcete vidieť moju rýchlosť? Aj skočíme. Toto nebolo dobré, tak ešte raz skúsime. Oj! Keby to bola kreška, tak prvá kreška na rozprávanie, to som tam nahral. Takže toto nie je rýchlo. Škoda som urobil veľmi výp. Toto nebol skok. To sme mali vidieť. Takýto rozbeh nám bude stačiť. To nebude dobré. Takže sa bojím na teda. No, toto bol taký dobrý skok. Som skoro urobil aj whip. Ako som skočil, tak keď som skočil tak, takže taký mini whip. Toto nebol skok. Ak vám to na videu bude vidieť, toto nebol skok. Tu bude dobrý rozbeh. Aj dobrý skok. To nebol skok. Skúsim metódu, že si to pritiahnem k sebe. Ja som skok vypadol teraz. Toto už bolo dobré. Toto sa iba urobil s telom, takže mám tak zlý rozbeh. Dobre. Toto bol dobrý skok.
sun, and I want to do great. Toto nebol skok, kde ste to videli. Toto nebol skok. Skok typujem. Bol tak dobrý skok. Čo ho robí? A teraz tretí, to bolo tak na 20. Skok. Pedales, môj crush, i keď som nabudla do auta. A to si nerobil len štetndy. Bro. Prečo práve teraz som si nedal nohu na pedál? Toto som sa od teba naučil. Od teba naučil. Takže... Kurva. Oh my god. Bila kita tinggal teraz boleh lagi. Semua dah. Proses iya. Upaya som dal vysoko. Takže lidi, máme konec videa. Nezabudnite dávať lajky, odběry a smočeky. Oh my god. A nezabudnite pozrieť ďalšie Husbox videa. Husbox videa. To vymášame. Nezabudnite pozrieť ďalšie. Budem podhúrať Fites videa, Husbox videa a MTB začiatočníci videa. Čau!